Zdravím vás, ľudia Boží, poďme si niečo povedať v tomto videjku, aký majú stromy vplyv na náš život a absencia nich, aký má tiež vplyv možno negatívne na náš život. Ja to teraz riešim hodne, pretože žijem v centre mesta, kde sú všade šutre, betón, všetky ostré uhly a moc veľká koncentrácia ľudí na maličkom mieste. A viem, kde ma to ťahne, viem, kde ma moje srdce a moja duša ťahne. Takže vidím to jednak experimentálne teraz, alebo aj možno z nejakých mojich minulých skúseností, ale tiež som to videl na ostatných ľuďoch, čo vlastne prezencia prírody s nimi je schopná spraviť. A jednak je to pravda aj na vedeckej úrovni, a to je vec, ktorú sme sa učili už na základnej škole, a to je, že to, čo stromy vydychujú, my vdychujeme, a to, čo my vydychujeme, stromy vdychujú. Takže vlastne uzatvárame energetický okruh. Viem, že napríklad u rastliniek sa to niekedy na nos trošičku zvráti, že oni začnú papať nejaké O2, ale iba časť. Ale cez deň sa to zase otočí na túto rovnicu, o ktorej som hovoril. Čiže je to vlastne prírodzená symbióza, len vlastne tým, že my sme a že stromy sú, tak sa vlastne doplňujeme. Čo sa týka nejakej vedeckých poznatkov, tak o tom bolo už ako nabádané hodne. Jednak to funguje experimentálne, anekdoticky a potom to funguje aj ako vedecky, že ľudia a stromy sa spolu nabíjajú a aký majú vlastne, keby sme to zobrali len zo sebeckého hľadiska, čo stromy sú schopné pre ľudí spraviť. A potom, keď to zoberieme z nejakého pocitového, intuitívneho hľadiska, tak len keď to porovnáte, keď žijete niekde ešte obzvlášť v mestách, žijete medzi pravými uhlami a ešte dneska, v dnešnej dobe, kde sú všade tie Wi-Fi. Ja som ako vyskúmal, povedal by som, že som ako citlivý človek a tiež som stretol veľa ďalších ľudí, ktorí by som povedal, že sú ako citliví na energie. Keď prídem do prostredia, kde sú samé Wi-Fi z každej strany, z mobilov, z vysielačov, z reštaurácií, z obchodov, tak úplne mám toho plnú hlavu. A veľmi ťažko sa mi udrží jasnosť. Za to, keď príde človek do lesa, alebo k stromom, alebo niekde, tak v momente mám jasnejšie. V momente prestávam niečo toľko potrebovať a viem, kto som. Čo je vlastne tiež ďalšia vec, nejaká, keby sme to zobrali zase nejak kvalitatívne, nejaký pocit spokojnosti, nespokojnosti, ktorý mám v meste a ktorý mám niekde, keď som v lese. V meste, ja neviem, či je to tiež tými Wi-Fi-nami, alebo vlastne všetkým, autami a ruchom a tým množstvom ľudí a výfukami. A možno aj to, tá prezencia tých ľudí, keď je moc ľudí na veľkom mieste, jak také mravenisko. A teraz všetci vysielajú tie svoje rôzne túžby a tie svoje rôzne vibrácie. A vždycky v meste mám strašne pocit, že mám niekde inde byť. Že mám byť lepší, na sebe makať, byť stále taký, onaký a nedokážem tam nájsť nejaký vnútorný kľud. Proste stále niečo potrebujem. A často potom, keď sa aj porozhľadnem okolo seba na ľudí, ktorí žijú v mestách, tak mi prídu takí úplne zbesilí. Úplne proste ako zdivočení. A to nemyslím ako v nejakej nejakom civilizovanom ako spôsobe, že by proste chodili jak zveri po ulici, ale zdivočeli v tom, že majú pocit, že stále niečo potrebujú, však to môžete vidieť. Cigáro, stále kafíčko a sladké, slané a filmy a videá a stále nejaké blbosti a potom aj vznikajú rôzne náplastie, rôzne nejaké také ako liečebné veci. Alebo aj keď zoberiem rôzne nejaké tie biohackerské veci, čo sám, a to si myslím, že spústa sú dobré veci, ale spústa sú len také maličké náplastie toho, alebo aj spústa liekov, alebo nejaké tie veci, nejaké doplnky stravy a niečo všetko. Sú to často také maličké veci, čím sa človek chce ako zaplásnuť a poliečiť to, nejaký úplne obrovský, alebo nejaký skôr ako koreňovejší problém, a ten je to, že vlastne ako keby sedí v nejakom prostredí blbej energie. A to, že sedí v tej prostredí alebo v nejakom bazéne negatívnej energie, tak nejaká maličká náplasť niečoho, že si dá raz za čas jogu, alebo si dá nejaký suplement, alebo si dá nejakú biohackerskú hubu, alebo nejakú halúz, tak mu ako nepomôže. Keď potom pôjde do práce, kde bude 10 hodín na ňo žiariť počítač, kde budú ostatní ľudia ho bombardovať nejakými vecami, kde bude potom bývať v nejakom byte, že sú všade pravé uhly a samé šutre,
a kde vlastne sa bude ďalej pohybovať v takomto ľudskom mravenisku. Takže mu to stejne nepomôže. Pomôže mu to trošku. Ale keď ako nevymení alebo nezamyslí sa na to koreňovou príčinou, tak mu to stejne nepomôže. Takže z môjho pohľadu, akýkoľvek človek je pritiahnutý v prírode pod akokoľvek zámienkou, tak je to obrovský výn. Obrovský ako plus pre jeho zdravie. A mne niekedy stačí v podstate len nejaká, aspoň pol hodina, keď je to aspoň pol hodina denne, tak z toho potom dokážem čerpať ako na dlhší čas počas toho dňa alebo potom ďalší deň. Ideálne cez noc a ideálne by som chcel žiť na okraji mesta asi, alebo v nejakom takom, ja tomu hovorím stromové vesto, prírodzené nejaké prostredie, kde sú stromy, ľudia, parky a neviem čo všetko. A kde je celkovo taký ako vedomejší nejaký prístup a spôsob života. Takže to asi k tomu. No a potom je ďalších 1500 techník, ako čo môže človek v prírode robiť, aby sa ešte viac nakopol energiou. Ja sa venom energetickým cvičeniam, niekedy sa prechádzam bosý, otužujem sa a tak ďalej, kde môže človek ešte vlastne znásobiť príval svoje energie. Ale taký absolútny základ je, keď človek niekedy sa prejde na boso v tom lese. To úplne ako základ. Nohy boli vlastne uspôsobené na to, aby uzemňovali energiu, aby čerpali energiu s negatívnym nábojom zo zeme, ktorá vlastne vyrovnáva našu energiu, pretože to, keď sa pohybujeme medzi autami a počítačmi a Wi-Fi, neviem čím, vlastne ako zvyšuje náš náboj a nie je to pre naše telo úplne dobré. Takže na toto je to ako uspôsobené, alebo vlastne na toto to ako slúži. No a potom samozrejme ďalšie techniky, ktoré človek by mohol robiť, praktizovať a tak. Ale týmto som vám vlastne chcel povedať, keby sme to zobrali len ešte raz zo sebeckého hľadiska, že stromy sú také energetické antény. Les je o mnoho väčší chrám, snáď možno aký kedykoľvek to postavil. A s týmto sa asi zatiaľ s vami lúčim, ľudia. Bežte do lesa, bežte za stromami, bežte sa čistiť, bežte sa liečiť a budujme stromové mestá. Majte sa, čus!